Na videá s týmto e-bikeom sa veľmi teším. Ahojte, vítam vás na mojom kanáli eFanatik a predo mnou je svetová novinka Duoc E29. Taký v podstate trailový e-bike, ktorý môžete používať legálne, pretože dokáže ísť do 25 km za hodinu a bez plynu, alebo si tú rýchlosť odblokujete na 40 km za hodinu a viete si tam nainštalovať aj plyn, ktorý navyše výrobca dáva aj v balení, takže voľba je vyslovene na vás. A v tomto prvom videu vám poviem o základných a hlavných parametroch tohto e-bajku. Pozriem sa aj na to, ako to vyzerá vo vnútri a ukážeme si nastavenie displeja, pretože toto je hádam najkomplikovanejšie nastavenia displeja, aké som kedy ja pri e-bajkoch alebo kolobežkách videl. No a samozrejme vám aj ukážem tú maximálnu rýchlosť a to, ako sa mi jazdí s týmto torzným snímačom. Čiže ak vás tento e-bike zaujal, tak pozrite si toto prvé video. V prvom rade veľká vďaka patrí Duoc a európskemu e-shopu duoc.com za možnosť otestovať tento kúsok, pretože aktuálne ste si možno že mohli všimnúť, že je vypredaný, ale čoskoro tento model sa doskladní a vy ho môžete kúpiť práve mojím unikátnym kúponom za 1299 €, čo je celkom zaujímavá cena. A teraz sa poďme rovno pozrieť na tie základné a hlavné parametre tohto e-bajku. E29 má podľa mňa štandardné rozmery na tento typ bicykla, kde celková dĺžka je 190 cm a výška od zeme k riadidlám je 108,5 cm. Výška sedla je nastaviteľná od 81 do 99 cm. Riadidlá sú pomerne úzke na takýto typ bicykla a majú len 68 cm. Srdcom e-bajku je pomerne malý 16 A ovládač, s ktorým veľa výkonu neočakávajte a ani to výrobca nejak extra nepromuje. A potom tu máme 13,5 Ah batériu, bežiacu na 48V systéme. V náboji zadného kolesa sa nachádza kvalitný 250W motor od Bafangu s 50 Nm. Kolesa sú štandardne 27,5 palcové, obuté na plášťoch Maxxis Recon, ideálne asi do každého terénu. V prípade brzd výrobca stavil na dvojpiestikové hydraulické brzdy od Shimano spolu so 180 mm brzdovým kotúčom rovnakej značky. Prvýkrát mám dočinenie so Zoom Maxa vidlicou so zdvihom 100 mm a možnosťou nastavenia kompresie. Telmič je vzduchový s roztočom dier 190 mm. Škoda, že tu nie je možné nastaviť odskoch alebo kompresiu, ale zase je tu priestor na jednoduchý upgrade. Pri väčšine e-bajkov z Číny sa stretávam so 7-stupňovým viackolečkom od Shimana a prehazovačom Shimano Tourney. Vpredu máme dvojprevodník, ktorý nesie rozsah 31 zubov pre menší a 46 zubov pre väčší prevodník. Jedným z top highlightov e-bajku je použitie torzného snímača, ktorý má maximálny krútiaci moment 50 Nm. Bál som sa, ako bude vyzerať nový displej tohto Duocu, lebo minulé generácie svietili perfektne. No aj tento farebný displej svieti výborne, ale neukazuje volty, čo je pre mňa obrovským sklamaním. Toľko funkcií a možností a žiadne volty. Ale v multifunkčnom spínači sa nachádza aj USB-C port, ktorý je veľmi dobre schovaný a nabíjať ním môžete napríklad telefón. E29 disponuje aj solidným svetlom, ktoré má vyrezávajúci lúč, ale ak chcete jazdiť večer v lesoch alebo po poliach, budete potrebovať niečo extra so širším rozptýlom lúča. Duoc E29 má celkovo veľmi príjemných 26,6 kg. Vy, čo ma sledujete dlhšie, viete, že ja sa vždy rád pozriem aj dovnútra, ako to tam vyzerá, či je všetko utesnené a respektíve hlavne to, aký je tam výkonný ovládač. Tak poďme sa rovno na to aj pozrieť. Ako som už spomínal skôr, E29 disponuje 16 A ovládačom schovaným v mieste nad prevodníkovou oskou, inak všetko je pekne zaizolované, takže nejakého šplechu by ste sa báť nemuseli. Považujem za veľmi dôležité spomenúť nastavenia displeja. V rukách som ešte nemal komplikovanejší prístup do niektorých nastavení, ako je to pri tomto e-bajku, kde potrebujete veľa hesiel a aj vysvetlení. V manuáli sa toho veľa nepíše, a tak sledujte môj podrobný popis všetkého, čo potrebujete. Pri prvom zapnutí vás prekvapí úvodné heslo, ktoré sa spomína v manuáli. Vyklikáte si tam 1, 2, 3, 4 a stlačíte ešte raz to oranžové tlačidlo na potvrdenie. Privítá vás pekne graficky spracovaný displej a množstvo užitočných ukazovateľov, ale prečo tam do prdele chýba voltmeter?
No, ideme ďalej. Do nastavení sa dostaneme stlačením vrchného tlačidla so symbolom ozubeného kolieska. A keď klikneme na User Settings, môžeme sa preklikať jednoduchými nastavení, ktoré netreba špeciálne komentovať. Avšak posledné je nastavenie limitu rýchlosti a na to potrebujeme heslo. To je našťastie 1, 2, 3, 4. A tam si nastavíme želaný limit. Zvyšiť maximálku môžeme až na 40 km za hodinu. Takže je to na vás, ako sa rozhodnete. Pre potvrdenie svojho rozhodnutia stlačte oranžové tlačidlo asi na 2 sekundy a zároveň nás týmto hodí systém o krok späť. Ak si chceme podrobnejšie nastaviť e-bike, musíme ísť do personalizovaných nastavení a tam potrebujeme ďalšie heslo. Takže vyťukáme 2962 a potvrdíme oranžovým tlačidlom. Ak chcem zrušiť úvodné heslo, zadám to pôvodné 1, 2, 3, 4 a heslo vypnem. V druhom riadku mám možnosť zmeniť heslo na svoje vlastné, ak chcem. Môžem si tu nastaviť aj výkon riadiacej jednotky, ale samozrejme primerane, nech tomu bicyklu neubližujem, aj keď neviem, či vôbec takéto nastavenie má aj nejaký reálny zmysel. Výber rýchlostného snímača by sme meniť nemali, môže to totiž ukazovať blbosti. Nastavenie asistenčných režimov môže byť užitočné, a to v prípade, ak chceme výkon motora rozdávkovať do viacerých asistenčných režimov. A na toto nastavenie nadväzuje ďalšie nastavenie, a to nastavenie výkonu pre každý asistenčný režim zvlášť. Tu si vyberete v percentách toľko výkonu pre jednotlivý režim, koľko potrebujete. Dokonca je tu aj funkcia spiatočky, ale toto som neskúšal, radšej nie. A neviem, či to vôbec aj funguje. Senzitivita pasenzora je ďalšie dôležité nastavenie, aj keď tam máme torzný snímač. Ak to nastavíme na 2, tak nám začne zaberať až po nejakom 6., 7. otočení záberu do kľuky. Pri 9 to zaberá s minimálnym oneskorením. Toto nastavenie netuším, čo znamená, a výrobca mi povedal, že je to nefungujúce nastavenie. Máme tu možnosť povoliť alebo nepovoliť režim čisto na plyn, čo je v Európskej únii užitočné nastavenie. Ale ďalšie súvisiace nastavenie s plynom nejako nefunguje, takže nejak to neriešim. Tlačidlo pasenzora ani poriadne neviem, čo to znamená, a asi to nechám povolené. Užitočné môže byť aj nastavenie maximálnej rýchlosti pre pás asistenčné režimy, a to najmä pre EU krajiny. A posledné nastavenie je počiatočná akcelerácia. Čím nižšie číslo zvolíme, tým lepšia počiatočná akcelerácia. A ak mám pocit, že som totálne domrvil všetky nastavenia a chcem to vrátiť do pôvodných nastavení, potrebujem ďalšie heslo 0368, aby som to dal do pôvodného poriadku. Verím, že ste tomuto môjmu tutoriálu pochopili, a ak nie, tak pokojne napíšte komentár pod týmto videom. Vyskúšam si teda maximálnu rýchlosť bez šliapania. Mám síce asistenčný režim na 1, ale ten plyn aj tak ide na maximum, bez ohľadu na to, na akom asistenčnom stupni to mám. Displejových 30, 33, 4, 5, 6, baterku mám skoro na 100%, ešte stále to chce zrýchľovať. S mojou záťažou zhruba 105 kg, 107 aj s týmto mojím ruksakom, 39 displejových. Celkom slušne na to, že tam máme iba 16 A ovládač a maximálny výkon tak do 900 W po odblokovaní. Není to zlé. Myslím si, že ak sa na to posadí 70-80 kg jazdec, tak to pôjde 40 po odblokovaní samozrejme. Teraz idem vyskúšať maximálnu rýchlosť pri pedálovaní, teda asistenčnom režime. Mám to na 5, áno, pás-senzor mi pomáha i hneď a pekne ma to dostáva do tej rýchlosti, to sa mi páči, to je dobré, to je dobré. Tak, trošku mu pomôžem, prišľapnem aj ja. A teraz idem na maximum prišľapnúť. No ale to už musím celkom dosť solidne zamakať, aby som sa k tej 40-ke, aspoň tej displejovej dostal. Tento dvojprevodník úplne v pohode stíha na tom väčšom kolečku. To menšie kolečko, ktoré má 31 zubov, sa významne hodí určite do kopcov, pretože tých 50 Nm nie je až taká veľká pomoc, ako by sa možno mohlo zdať. A práve na to slúži ten menší prevodník vpredu. Idem teraz skúsiť diaľničný nadjazd a vyslovene len to, aká tam bude kontrola. Mám na tom
najsilnejšom asistenčnom stupni. Radšej si to prehodím na nižší prevodový stupeň. Myslím si, že bude to jednoduchšie. OK. Mám to na nejakom 3. stupni. Motor docela dosť počujem, ale ja sa netrápim. Možno, že motor sa trošku trápi, ale úplne v pohode to zvládam. Ale ak by som chcel ísť za nejakých kopcov, musel by som dosť veľa svojej sily použiť. Škoda, že tu nemáme inak tempomat. Ten by sa tu hodil, keď už je ten bicykel odblokovaný. Ale kto chce jazdiť iba do 25 km za hodinu, môže si proste plyn zablokovať, dať tam pôvodný grip, ktorý tam bol a jazdiť úplne legálne. Myslím si, že za tento bicykel by vás nemuseli zastavovať ani policajti. Váži 26,5 kg a má 250 W motor, ktorý to má aj napísané priamo na štítku. Ale nemyslím si, že toto bude bicykel do nejakých kopcovitých terénov. Ak pôjdete po poľnej ceste s takým jemným stúpaním, myslím si, že to bude fajn. V jemnom teréne sa s E29 cítim dosť stabilne a pomerne dosť komfortne. Isté, toto nie je Cube alebo Kelly za 4 alebo 5000 eur. Nemá to prémiový tlmič či vidlicu, ale svoju robotu si urobí. Toto by sa mohlo hodiť pre začínajúcich trailistov alebo proste pre ľudí, čo chcú e-bike do každého terénu a nechcú vysloviť tisíce eur. Moja prvá jazda bola tak, ako som aj očakával. Bicykel je to celkom zaujímavý. Dosť solidne to aj prúži, či predná vidlica, alebo aj DNM tlmič. Pri tej prednej vidlici sa možno že zastavím v tom, že je výhoda mať možnosť nastavenia kompresie v nejakých 12-14 klikoch a funguje to. Reálne, keď to dám na najmäkšie, tak tá vidlica je naozaj perfektne mäkká a keď ju úplne že pritiahnem, tak je tvrdá ako kameň. Ten zadný tlmič sa mi až tak veľmi nepozdáva a mám pocit, ako keby tam vo vnútri nebol len vzduch, ale aj pružina, pretože to robí také trošičku nečakané odskoky a trošku sa to inak tvári, ako keby to bol iba čistý vzduch. Ale možno, že sa mýlim, fakt neviem, je to naozaj len prvá jazda. Maximálna rýchlosť je tam naozaj takmer tých deklarovaných 40 km za hodinu a ten torzný snímač má maximálne 50 Nm, takže nečakám, že to bude ťahať nejako extrémne do tých kopcov a asi aj kvôli tomu tu máme dvojprevodník, aby im to lepšie ťahalo s ľahšími prevodmi do tých kopcov. Pri tej rýchlosti 35 až 40 km za hodinu to ako tak stíha aj ten väčší prevodník vpredu. Takže myslím si, že je to také celkom v pohode. Ale ak to budete používať ako legálne do 25 km za hodinu, tak vám bude táto dvojkombinácia, ktorá tu je. Tých 31 zubov, menší prevodník a ten väčší má 46, tak vám to bude úplne stačiť. V nasledujúcom videu uvidíte komplet celú recenziu, vrátane dojazdu, jazdných vlastností a tak ďalej. Takže myslím si, že oplatí sa pozrieť aj druhé video, ktoré vyjde čoskoro. A ak máte nejaké otázky na tento e-bike, budem rád, ak mi zanecháte komentár. A samozrejme, ak bolo pre vás toto video užitočné, dajte mu like a moju tvorbu podporíte odberom tohto mojho YouTube kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Vidíme sa už čoskoro pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii na E29 napríklad. Takže majte sa krásne. Čaute.